skutočnosti, ľudské príbehy. Táto hudba není robená pre takýchto debilov. Táto hudba je uličná, uličná je ostane. Nech taká ostane, povstala do zbrane. Zeskulická chlasta, chráni sa rímami, vytýčená trasa, betón pod nohami. Ere sníma obrazy, udalosti kolo seba, nekové podmazy, dávka si zbiera. Máš na to dotazy, teba mi netreba. Robíš rap pre veľa peňazí, môžem ťa jebať. Peňaz ako kokot ako kokot. Naša hudba, ktorá steje čuda stola je boja. Robím ju ja, zudova je tý tráne útočka, lebo naša je polnoša. Ulica nebezpečná je večná, vchádzala plynulo do nás. Stopí na bezpečnosti pár rybu, diera na podmas. Odkaz od nás pre vás, že beton ten spomaľuje čas. To viem, že raz ten čas vezme zas. No hlava hore, veď všetko bude dobre, lebo máme hudbu niečo svoje. Zo sekčova ozýva sa spopočený stien. Pravá sila undergroundu, ktorý aj spevrajte. Zo srdca duša len, lebo každý jeden deň prináša milióny zmien, tým pádom aj ten. Reakcia sídliska, naša hudba spoza blokov z ihriska, výbada z nášho hľadiska. Radikálne pohľady, anexe my safi korby, nečakáme, že pochopíš ty, lebo je naša, robíme ju my. Sadla tma na konci dňa, RS vyhráva, ulica prihráva. Nové skúsenosti, záležitosti jednej osobitej udalosti, našej hudobnej skúsenosti. Popúkané kosti od radosti, že môžeme robiť repové akosti. V závislosti od schopnosti naša hudba nezlomná ako búva, nedobytná ako skala. RS ducha si vybrala, 4 chalanov prichylila, potrapila, ale zavielila cestu vpred. Cez hlavurový les a preto treba, aby naša hudobná veda nezvedla, len kvitla nám nádej svitla na začiatku nášho bytia. Predstavme si, že prieznivci sú spätí so životom medzi panelákmi, so stovkami rodín žijúcich vedľa seba, vystavený mnohým aj negatívnym vplyvom. Reakcia v našom mene význam je jasný, našou hudbou vyjadriť sa nie nikto časný. Dlho trvá, dlho bude nádych, vydých z mojej hrude slova obsiahnuté v našej hudbe, nečakáme, že pochopíš ty, lebo je naša, robíme ju my. Ešte treba makať, čaká veľa dní, základy RS pevne stoja, čas ukáže, či slova obstoja v pravidlách tohto boja. Zavše podľahnú bez ilúzií, cítia sa stratení, ale chcú tvoriť a vyjadriť to, čo ich trápi, ale aj to, čo im vracia chuť do života.